Dovolte aj mne privítať vás na tejto poslednej prednáške, ktorá je venovaná Forefront Client, alebo teda všeobecne Forefront Security. Ja sa volám Boris Ulík. Pokiaľ ste neboli včera na mojej prednáške, tak som externý IT konzultant, keď v poslednej dobe skôr externý lektor spoločnosti GOPAS, kde teda hodne intenzívne pôsobím a venujem sa najmä školeniam na teda technológií, škole, ktoré sú orientované na platformu Windows Server, Active Directory Networking a služby s tým súvisiace. Táto moja prednáška nadväzuje na ten náš Enterprise Security Track, čiže v podstate súbor prednášok, ktoré sú venované podnikovej bezpečnosti. Ja verím, že nebudeme zbytočne naťahovať, predsa len čaká nás kus príjemnejší program po tejto prednáške, tak. Ale zase na druhej strane, ako by som ako zodpovedný administrátor mohol sa ísť baviť, jesť a piť, keby som nemal istotu, že moje podnikové riešenie je v bezpečí. Takže nasadíme Forefront a pôjdeme za zábavou. O čom to celé bude? Povieme si čo a ako, čo to ten Forefront je, prípadne čím je zaujímavý pre nás. Keby som chcel byť naozaj veľmi, veľmi stručný, tak poviem, že Forefront Security, ktorý k dispozícii je, je to najlepšie riešenie, ktoré môžete získať. A to tvrdím úplne pokojným svedomím, a to ma Microsoft nezaplatil, proste tomu naozaj verím. Je to najlepšie riešenie, ktoré máte možnosť získať pre platformu Microsoft na všetkých jej službách. A to je všetko, čo k tomu môžem povedať. No. Ale samozrejme, Forefront nie je len antivírus, antimalware, antičokoľvek. Ono by to nebol Microsoft, keby to trošku neskomplikoval a nedoplnil a nerozšíril a neurobil z toho nejaké ucelenejšie riešenie, takže predsa len tu trošku strávime čas. A podívame sa teda na to, čo to ten Forefront vlastne je a akým spôsobom ho máme možnosť využiť. Nebudeme rozoberať všetky produkty, pretože naozaj ono to nie je iba antivírus, antimalware, antiproste škodlivé zázraky, ktoré sa do mojej siete pokúšajú dostať, niekedy úspešne, niekedy menej. Ono je to riešenie aj pre správu identít a riadenie prístupu k zdrojom. Takže tých produktov potom, ktoré nachádzame v rámci Forefront rodiny, je predsa len niečo viac. Mnohé z nich máte možnosť vidieť v rámci týchto troch dní na rôznych prezentáciách. Takže Forefront Identity Manager máte napríklad zajtra priamo Hands-on Lab k dispozícii. Je to riešenie, ktoré v podstate centralizuje správu v heterogénnom prostredí, umožňuje tým užívateľom manažovať samých seba, čiže v podstate mňa ako administrátora trošku odbremeňujú. Máme tu potom Unified Access Gateway, čo teda nie je Microsoft riešenie, už je to Microsoft riešenie, už to kúpili, už je to ich. Ale je to riešenie, ktoré unifikuje, centralizuje prístup, najmä teda prostredníctvom webu. Čiže tak, ako sme sa včera rozprávali o Remote Desktop Services, ktoré umožňujú vypublikovať naše aplikácie a možno dokonca celé desktopy smerom do internetu pre tých našich zákazníkov a našich zamestnancov, tak cez Unified Access Gateway vlastne vieme zabezpečiť akýkoľvek typ prístupu do tej siete. No a Forefront Threat Management Gateway, môj asi najobľúbenejší produkt, nástupca ISA servera. Čiže v podstate, vo svojej hlbokej podstate je to vlastne firewall, ktorý teda ale dokáže kus viac, takže tak. Čomu sa budeme venovať bližšie tu, sú Forefront Server Security produkty, čiže Forefront Protection for Exchange, for SharePoint, dokonca for OCS, čiže Office Communication Server. Je to tak, aj tam sa môžu objavovať vírusy. Napríklad prostredie Office Communication Server integruje a zabezpečuje riešenia pre Instant Messaging, čiže v podstate ja som schopný nejakým spôsobom prevádzkovať vlastného messengera. Je to zaujímavé najmä z toho titulu, že vlastne veškerý Instant Messaging je kompletne šifrovaný. Od úvodného prihlásenia sa, výmenu správ a fajlov, všetko je to riešené cez SSL, čiže vlastne bezpečným spôsobom. Umožňuje mi pripájať moje hlasové služby, pokiaľ mám kompatibilnú ústredňu v podniku. Dokonca mi umožňuje integrovať faxy, takže keď vám niekto pošle faxom vírus, tak už aj tomu vieme zabrániť. Neviem, či ste zachytili taký ten vtipný obrázok, keď vám príde text, že toto je vírus, zmaž si nejaký dokument a pošli ma ďalej. No, proste dokázali by sme aj takýmto hrozbám teoreticky brániť, takže. No a potom je to Forefront Client Security, alebo Forefront Endpoint Protection Security, čo je nástupca toho Client Security. Je to riešenie pre tie koncové stanice, pre tie koncové nódy a to môžu byť aj servere. To neznamená len Windows 7, Windows XP. Znamená to aj tie serverové mašiny, čiže povedzme file servere, print servere a tak,
a tak ďalej, skrátka mašiny, ktoré v tej sieti sú a vystupujú. Takto sú tie endpointy vlastne a príjemné na tom je vlastne to, že naozaj pokrývajú veškerú tú škálu Microsoft produktov. Forefront je mimochodom jeden, zatiaľ v podstate jediný dobrý, rozumný antivírus pre core servere. Microsoftiacké core servere, čiže negrafické servere. Toto sú teda produkty alebo členovia rodiny Forefront Security. My sa budeme teda venovať vybraným z nich, takže opäť len veľmi rýchlosti a v skratke ten Forefront Identity Manager, ktorý tu predstavený nebude, ale je súčasťou, je to veľmi zaujímavý produkt, je v podstate webovo orientovaný, postavený na SharePointom, kde vlastne ten užívateľ získava akýsi self-service, samoobslužný portál na to, aby si dokázal zmeniť heslo, nech to heslo je kdekoľvek, prípadne aby si dokázal získať na tú svoju smart kartu nový certifikát, kľudne aj u tretích certifikačných autorít tretích strán, teda aj nemusí byť nevyhnutne Microsoftiacka. Dokáže sa do vybraných skupín, ktoré ja definujem, dokáže sám seba pridávať, prípadne odoberať. Typicky najmä rôzne tie messaging skupiny, security skupiny asi nie, i keď závisí od nasadenia riešenia. Čiže v podstate ten užívateľ získava jeden prístup, jeden pohľad a je jedno, aké služby na pozadí bežia, či sú to Microsoft, Unix, je to jedno, skrátka ten Forefront Identity Manager pekne integruje celú tú správu toho užívateľa, prípadne integruje mňa, aby som spravoval seba samého do jedného riešenia. Vzhľadom na tie možnosti, ktoré mi ten administrátor ponúka. Pokiaľ by ste chceli vedieť viac, zajtra bude v rámci Hands-on Labov nejaká ukážka, tak sa môžete skľudne podívať na toto riešenie. Spomínaný Unified Access Gateway v podstate naozaj umožňuje pripájanie tých užívateľov k tým mojim aplikáciám a tomu, čo vlastne ja potrebujem zabezpečiť mimo tú internú sieť, kde ten užívateľ sedí štandardne a komunikuje prostredníctvom teda Ethernet alebo možno Wi-Fi káblov, skrátka je pripojený priamo na tie servere. Keď ale nie je priamo v mojej sieti, tak ako to dostať, tieto resources k nemu, tak na to máme Unified Access Gateway naozaj unified, pretože je to jednotným unifikovaným spôsobom. Prostredníctvom interného browsera sa internetového browsera sa pripájam a pristupujem. Pokiaľ nechcem publikovať čokoľvek cez web rozhranie, máme možnosť integrovaná opäť VPN-ka, čiže využitie najmä SSTP typu pripojenia, čo je Microsoftiacká VPN-ka voči Microsoft serverom 2008 a vyššie, kedy vlastne veškeré tie VPN dáta sú balené do HTTPS balíčkov na servery sedí RPC over HTTPS komponenta, ktorá to zase vybaľuje a posúva ďalej do vnútra siete. A veľmi príjemnou novinkou na tejto UAG 2010 je, že integruje do seba už aj Direct Access, čiže v podstate ja som schopný naozaj zabezpečiť tú konektivitu úplne transparentne tomu užívateľovi. Je to úplne super. Dokonca, tak ako to tam vidíte, ja som schopný do web rozhrania vypublikovať obsah file shareov, čiže file serverov. V podstate zabezpečím prístup a vďaka rôznym tým doplnkovým službám na file serveroch ja som schopný im vypublikovať aj obsah, povedzme, Linuxových mašín. Skrátka obsah shareov. To, čo vidím štandardne ako share, ja to môžem vidieť ako obsah z externého prostredia, ako obsah webovej stránky a prípadne editovať, sťahovať nad rôznymi pluginmi. Takže celkom praktické riešenie. Threat Management Gateway, to by sme tu boli veľmi dlho, keby som sa nejak pozabudol, takže je to skrátka firewall, ktorý je v prvom rade aplikačným firewallom, čiže firewall, ktorý vidí do tých paketov, do tých balíčkov, ktoré cez ten lezú. Je vhodné, a môj kolega Ondrej Ševeček má na to dokonca samostatnú prednášku, posadiť preto ešte hardwareový firewall, ktorý robí základný paket filtering, tak aby práve Threat Management Gateway potom mala priestor, aby nebola zbytočne zahlcovaná paketmi, ktoré vôbec nie sú určené pre nás napríklad, alebo teda pre služby, ktoré ja som ochotný publikovať. Threat Management Gateway vidí do obsahu tých paketov, pokiaľ má certifikáty, tak aj do SSL paketov, čiže vidí, aký typ dát prichádza smerom dnu na tie moje servere a nepustí dovnútra, čo nie je určené. Ja vidím, že je to síce HTTPS konektivita určená na Exchange, ale nie je to HTTP GET alebo HTTP PUT, ale skrátka nejaké iné HTTP volanie, pokiaľ je to volanie, ktoré skrátka moja, ja neviem, OVA nepodporuje, ja to nemám dôvod prepúšťať ďalej a tým pádom to blokujem už rovno na tom firewalle. Samotný firewall robí autentizáciu prostredníctvom form-based authentication formulárov, čiže vlastne dokáže autentizovať tých užívateľov
A okrem toho, že teda robí firewall, takúto inšpekciu na tých paketoch, do ktorých vidí a teda dokáže rozlišovať napríklad potom smerom von, či užívateľ komunikuje, a pokiaľ áno, tak isté, ale dneska sa nám takmer všetko tuneluje do HTTPS a snaží sa dostať do internetu. Takže taká už ISA videla, Threat Management Gateway vidí pochopiteľne tiež potom do tých paketov, že to nie je Internet Explorer, ale že to je napríklad Mozilla, že to je napríklad Messenger alebo Skype, ktorý sa mi pokúša vytunelovať sa von na TCP80. No a na základe toho sa môžem rozhodnúť, čo s tým. Hej. Či to povolím, pustím, nepustím, prípadne môžem dokonca robiť keyword alebo file filtering, čiže pokiaľ by ten užívateľ posielal nejaké kľúčové dáta, ako sú čísla účtov alebo nejaké kľúčové slová, že by sa pokúšal odoslať v tom HTTP pakete, tak to môžem stopnúť práve na tom firewalli. Naozaj vidí veľmi hlboko a vidí veľmi dobre, čo sa deje v tej komunikácii, aké informácie prenášam a na základe toho ja teda mám možnosť definovať potom pravidlá. Zároveň je to tiež VPN server, čiže v podstate ja končím vlastne na tom vstupnom bode do mojej siete a dokážem využívať presne to, čo ponúka aj tá UAGčka, čiže otázka prístupu direct accessu alebo SSTP alebo klasického layer 2 over TCP/IP. L2TP over TCP/IP VPN spojenia, kedy vlastne samotná ISA vystupuje ako firewall, dokáže sa integrovať s NAPom, čiže vlastne rozšírená VPN karanténa. Predtým, než mňa ako VPN klienta vôbec pustí dnu, tak ma riadne očekuje, skontroluje, vyšetrí, prípadne, pokiaľ si trúfam, lebo mám povedzme layer 2 L2TP IPsec, VPN-ku vypublikovanú, že to je v podstate jediná VPN-ka, kedy ja som schopný autentizovať klienta, v zmysle stroja, nie užívateľa. Viem zistiť, čo je to za užívateľa, ktorý sa mi pripája. V prípade, že by som to integroval s NAPom, tak sa o to môžem pokúsiť aj prostredníctvom NAPu. No a na základe toho prípadne sa viem rozhodnúť, čo s tým strojom. Povedzme, že som ochotný ho pustiť do tej siete, ale len za podmienky, že teda sa zaktualizuje, pretože je tu riziko, že by sa v sieti mohli objaviť cez tento počítač potom nejaké červy. A to ja nechcem, aj keď si žijem spokojne, pretože máme nasadené kompletné forefront riešenie. Hej. A že to sú produkty, ktoré by vás možno mohli zaujímať, nájdete a dozviete sa o nich viacej na iných prednáškach. Ja sa chcem venovať forefront security. Začneme forefront server security produktami, čiže produktami, ktoré sú určené v podstate pre tie serverové služby, vlajkové služby spoločnosti Microsoft, ako je Exchange a SharePoint. Hej. To sú v podstate primárne zdroje dát v našej organizácii, pretože tí užívateľia, ak to nemajú na file serveroch, kde teda máme ten klient alebo endpoint security, tak ich máme zrejme na SharePointoch, na weboch a na Exchangeoch, mailoch ako prílohy, takže to sú primárne služby. Tá jednoduchšia varianta nasadenia forefrontu, povedzme, by bola forefront online protection. Len najjednoduchšia forma, akú máte možnosť získať, jednou podmienkou je, že musíte mať Exchange 2007 alebo novší. Je to v podstate iba licencia, ktorú zakúpite a v takomto prípade získavate hostovanú službu. Váš mail je smerovaný cez akúsi práčovňu mailov na Microsofte. Ja, čiže prechádza veškerý e-mail, aj vy môžete tým pádom zmodifikovať, povedzme, tie svoje Exchange servery a zároveň DNS záznamy tak, aby ste prijímali poštu len od Microsoft SMTP serverov. Odosielam len na Microsoft SMTP servere, čiže sa vyhýbam akýmkoľvek spamovým útokom, DOS útokom. Toto znáša Microsoft, kde mi robí nejaký ten content filtering, či to je zavírené, či to je spam a tak ďalej. Prípadne preposúvať ďalej. No a pochopiteľne to, čo zablokuje, tak to mi posiela vo forme reportov alebo teraz prístupne v určitých databázach, aby ja som sa mohol podívať, či náhodou nezachytil niečo, čo zachytiť nemal v konečnom dôsledku a čo malo prejsť dovnútra tej mojej siete. Z hľadiska vašeho nasadenia v podstate to najjednoduchšie riešenie, pretože to po vás vlastne nič nechce až na drobné úpravy, čo sa týka konfigurácie SMTP brán, prípadne DNS záznamov. IMX rekordy, to je všetko. No. Potom už len platiť, že? Za licenciu a za používanie. Ale to budeme platiť vlastne tak, či tak. Pretože ak chceme mať antivírové riešenie nasadené v akejkoľvek podobe, či už na SharePointoch, alebo na Exchangeoch, alebo na tých klientoch, tak či tak, za tie aktualizácie, za to, že ten antivírový produkt bude aktualizovaný, tak za to hold budeme platiť, a to nie len Microsoftu, ale všetkým antivírovým spoločnostiam.
pokiaľ chceme tie maily mať sami pod kontrolou, či už z dôvodu nejakej obavy, že by Microsoft tie naše maily čítal, odchytával, analyzoval, zozbieraval u nás nejakým spôsobom údaje, lebo to prechádza cez nich a staval si na tom nejakú databázu informácií. Hej. Pokiaľ sa bojím takéhoto niečo, tak potom samozrejme nebudem svoje e-maily riešiť cez Microsoft a ich prostredie. Zakúpim si vlastný Microsoft Forefront Protection for Exchange Servers. Nasadím, nainštalujem. Je určený pre Exchange Server 2007 a 2010. Opäť nie je to Microsoft riešenie. Microsoft, čo nevymyslí, to kúpi. A keď kúpi, tak kúpi dobrú vec. V tomto prípade kúpil firmu Antigen a jej Antigen produkty. Takže pokiaľ by ste uvažovali ešte nad 2000, Exchange 2000 alebo 2003, tak má pre vás Microsoft doteraz ponúka. Dáva k dispozícii práve Antigen 9.0 riešenie, čo je v podstate pôvodná verzia Forefrontu. Zvláštnosťou celého tohto riešenia je, že vlastne ja na takomto antivírovom riešení mám niekoľko engineov naraz. A to je asi jeden z najväčších prínosov, ktoré nám Forefront ponúka z hľadiska zabezpečenia. A aj preto si Forefront drží dlhodobo prvú pozíciu v hodnoteniach rôznych firiem, nielen vírus bulletinov, ale aj AV test a rôzne ďalšie proste, ktoré sa venujú antivírom. Microsoft sa už vyše roku drží na špičke. Non-stop. Je to i vďaka tomu, že to nie je jeden engine, ale niekoľko engineov naraz, ktoré získavam a ktoré prevádzkujem. Je v podstate tie best practices, ktoré vždy platili, že ja by som mal mať vo svojom prostredí nasadené dva rôzne antivírové systémy. Jeden povedzme na klientov a druhý na serveroch. Ak to nezachytí antivírový produkt A na servery, tak to snáď zachytí klient, až sa k tomu fajlu pokúsi dostať svojou inou heuristikou, pretože je to iný produkt. Tak tu sa nám to rúca, takýto best practice. Ja nemôžem prevádzkovať nejaké bežné antivírusy paralelne naraz, pokiaľ teda by som chcel mať aj tú ich real-time komponentu nasadenú. Pretože zvyčajne dochádza potom k problémom v otázke prístupu k súborom na Windows platforme, že vlastne by sa pokúsili naraz oskenovať ten samý file a tým pádom by to nešlo a robilo by to akurát zbytočné erory tomu užívateľovi. Microsoft tým, že zakúpil Antigen, vlastne získal framework pre prevádzku niekoľkých engineov paralelne. A čo je veľmi príjemné, na tých exchange-ov vlastne ja mám možnosť definovať jednotlivé tie scan-joby a na tých scan-joboch potom prevádzkujem rôzne engine-y. No. Takže je to hodne silné riešenie, nasadzujeme ho práve na tie hub servere alebo mailbox servere, či na tie servere, ktoré v podstate robia rútovanie pošty, keď mi to príde z tej transport edge, alebo respektíve keď mi to príde z internetu priamo na ten hub server, ktorý potom rozhoduje kam s tým ďalej, kde sú vlastne mailboxy toho adresáta, na ktorý mailbox server. Takže ja ho môžem nasadzovať takýto antivírový produkt priamo na tie hub servere, alebo to neriešim, proste uloží sa do mailbox databázy, lebo nad mailbox databázami sedí antivírus, ktorý proste sleduje, čo sa ukladá, kde sa ukladá a či sa to vôbec uloží nakoniec. Hej. V prípade, že sme mali teda takéto single riešenie, ono to nebolo zlé, pretože to bolo všetko pod jednou strechou svojím spôsobom a to je to, čo nám ponúka Microsoft. Ne? Máme to pokope. Vlastne je to jedno ucelené riešenie. Jeden interface, jeden náklad, možno jedna adresa, z ktorej stiahujem aktualizácie, jeden zdroj informácií, odkiaľ proste získavam ďalšie pokyny, ako updateovať, ako aktualizovať, ako riešiť problém s nejakým tým produktom. Potenciálny problém je samozrejme, že takéto riešenie môže spadnúť. Môže sa jednať o firmu, ktorá skrátka jedného dňa ohlási, že už nie je a končí a hotovo. A čo ja teraz? Alebo zmení licenčnú politiku, s ktorou ja nebudem súhlasiť. Sú to potenciálne rizika isté aj u toho Microsoftu. Akorát, že z dlhodobej histórie vieme, že Microsoft takýmto spôsobom nerieši tú stratégiu, takže môže to byť nejakým spôsobom upokojenie? Uvidíme. Hej. Je to samozrejme potenciálne riziko, že to máme všetko pod jednou strechou, že je to single point of failure, že Microsoft zlyhá jedného dňa. I keď to si nemyslím, ale budiš. Pokiaľ by sme mali multiple riešenie, máme multi-engine riešenie, máme na rôznych serveroch nasadené rôzne produkty, môžeme narážať v prvom rade na rôzne problémy. Preto hovorím, že Microsoft Forefront riešenie je to najlepšie, čo pre Microsoft platformu môžete získať. Pretože za celú tú dobu, čo je Forefront Forefrontom, neexistuje zaznamenaný error, že by Forefront zle detekoval, alebo chybne detekoval, alebo urobil chybu, alebo zhodil službu, alebo čokoľvek, čo sme mali možnosť vidieť aj na takých značkách, ako je Symantec, ako je Asset, na exchange-och, na IC server a podobne. Ja, takéto niečo nie je.
na forfrontoch. Takže pokiaľ budú viacerí dodávateľi, je to možné riešenie samozrejme, tu ale hrozí trošku iné problémy zase na druhej strane, že je práve otázka toho, že tí jednotliví vendory proste majú rôzne interfejsy, rôzne sa to manažuje, musím sledovať viacero informácií naraz, či náhodou mi niekde nevzniká diera, lebo niekto niečo zmenil niekde a čo ja s tým teraz ďalej. Tá sila, a vidíte, tie značky tam nie sú úplne neznáme, ktoré boli ochotné sa zapojiť a ktoré sa rozhodli, že s Microsoftom budú v tomto smere spolupracovať. Jednak Microsoft má vlastný antivírus. Antivírové riešenie, ktoré v podstate my máme, ono to prišlo v podobe Live produktu. Takedy dávno, možno ste zachytili Live OneCare. Microsoft sa rozhodol vstúpiť na trh antivírov, začal klientom ponúkať za, myslím, $50 poplatok na rok, USA iba, tak bolo to pre neho celkom zaujímavý testovací lab. Ponúkol im vlastné antivírové riešenie, ktoré má vlastný antivírový engine s možnosťou teda updateovania pravidelného. No a špekuloval, do akej miery sa to bude vyvíjať. Ukázalo sa, že tento antivírus je celkom žiadaný, pretože nebol drahý a bolo to proste pohodové riešenie. Microsoft ho napísal celkom dobre, čo sa výkonu týka. Takže to celkom oslovilo, neviem teda ako vy, ale ja som v poslednej dobe čítal dosť článkov na tému a teraz by som nechcel nejakým spôsobom zaznamenávať, ale proste je to hold, tie články tam sú na tému Symantec a jeho výkon, že spomaľuje počítač. Takže Microsoft získal nejaké bodíky na vrch a amerických zákazníkov presvedčil. Toto riešenie sa nám neskôr vyvinulo do toho, čo dneska poznáme ako Security Essentials. Ne? Security Essentials máme zadarmo pre domáce použitie a vo veľmi blízkej dobe sa objaví ako free riešenie, čiže v podstate možnosť inštalovať aj v malých a stredných podnikoch. Bude otázka, ako to bude definované, ten stredný podnik, či to bude do 10 počítačov. Aktuálne je do 10 počítačov. Teraz je do 10, to sa bude hýbať určite, pretože Microsoft sám priznáva, že nie je lepšieho zdroja informácií, ako sú tí naši klienti. A čím viacej klientov bude mať náš antivírový engine, tým viacej vzoriek budeme získavať. Tým viacej informácií a štatistík budeme získavať. A Microsoft operačný systém, pre ktorý je určený Security Essentials, je na 80% všetkých počítačov na svete? Áno. Keby sme sa bavili reklamným spôsobom, tak cítime zodpovednosť za všetky tie hrozby a neopačované počítače, tak sme sa rozhodli antivírus vám dať zadarmo. Isté, ale pre nás je to potom tiež výborný zdroj informácií a štatistík. Microsoft má vlastné laby na skúmanie vzoriek. Čo je zaujímavé, pretože mnohé aj z týchto známych firiem nemajú, ale nakupujú vzorky. Nemajú vlastný lab, ktorý by analyzoval tie hrozby, nezberajú tie informácie, proste nakupujú od renomovaných značiek. Outsourcing. Ne. Microsoft má vlastný lab, kde analyzuje veškeré tieto hrozby. Začal s tou analýzou potom aj prostredníctvom Windows Defendera, čiže vlastne spojil to riešenie do anti všetko, čo nechcem. Ne. No a výsledkom potom je, že máme niekoľko možných motorov, ktoré vlastne ja viem prevádzkovať na tom svojom riešení, na tom svojom antivírovom produkte. No a z týchto riešení ja si vlastne môžem vyberať 5, ktoré paralelne pobežia. 1 až 5. A zvláštnosťou je práve to, že na tom Exchange napríklad som schopný definovať inú sadu 1 až 5 engineov pre odchádzajúcu poštu, inú sadu 1 až 5 engineov potom pre prichádzajúcu a odchádzajúcu a pre poštu, ktorá zostáva v rámci organizácie, či neopúšťa hranice našej Exchange organizácie. Je to možno skôr teoretická hrozba, ale predsa len môže byť zaujímavá. Takéto riešenie tiež zároveň umožňuje a ponúka, že vlastne kým jeden engine nebeží z akéhokoľvek dôvodu, zhavaroval, spadol, alebo sa práve aktualizuje. Pretože ten princíp toho antivírového engine, keď pracuje s tou svojou databázou vzoriek, je, že si mountne databázu, spracúvam. Príde pokyn na výmenu databázy, pretože máme novú, ja sa stopnem, dismountnem databázu, mountnem novú a zase sa naštartujem. Je to relatívne krátky časový okamih, v mikrosekundách, ale zaujímavé ten tlak toho spamu, ktorý prichádza na tie poštové servere, môže byť časový okamih, kedy preklzne niečo a bude detekované neskôr v rámci povedzme nejakých plánovaných skenov, čo bol. V takomto prípade ten forefront sa stará o to, aby sa nikdy nepačovali všetky enginy naraz. Ale aby vždy aspoň jeden bol online, kým ostatné sú teda offline. Z akéhokoľvek dôvodu. Že vlastne tu by ste nemali postrehnúť takýto výpadok a nemal by preniknúť do vnútra žiaden spam, vírus, krátka čokoľvek. No, nejaká pekná tabulečka.
kde teda vidíme, že naozaj Microsoft prostredníctvom takéhoto riešenia je schopný reagovať v drvivej väčšine prípadov tých vírusov do 5 hodín. Práve preto, že zberá informácie sám pre seba, pre svoj vlastný engine a zároveň spolupracuje so 7 ďalšími, ktorí riešia a zberajú. Takže ak to nebudeme my, bude to jeden z našich 7 partnerov, ktorý zachytí, spozná príslušnú hrozbu, my od neho získavame vzorku a distribujeme to svojim klientom, tým forefrontom. No. Čiže naozaj, kým ostatným to môže trvať viac, Microsoft v drvej väčšine prípadov je schopný reagovať do 5 hodín. Čo je celkom slušný čas v konečnom dôsledku. Vzniká potom ale tiež otázka, ak mi tam beží 5 engineov, ako je to výkonné? Čo s performance? A antigen sám, pôvodný antigen, a teraz samozrejme aj forefront, umožňuje prostredníctvom svojho interfejsu ladiť ten výkon. Čiže ja mám možnosť definovať tzv. Performance bias, kde vlastne hovorím, čo ma zaujíma. A hovorím to od teda maximum security, čiže každý jeden file, každá jedna príloha, každý jeden e-mail, vlastne obsah, telo, každý jeden prelieza všetkými, povedzme 5, lebo som definoval 5 engineov a môjim záujmom je maximum security a kašlem nejaký výkon. Môžem to posunúť nižšie, čiže do nejakého stredu, do neutralu, kedy poviem, že približne 50% tých engineov môže oskenovať. Čiže keby som mal povedzme 4, tak 2 to oskenujú a ideme ďalej. Nemusí riešiť všetky 4. Ktoré 2? Ono to nie je celkom náhodný výber, i keď nie sú to za každým tie samé 2. Hej. Vyberá podľa toho, ktorý z nich má aktuálne, povedzme, ak sa engine A ako posledný, čiže najaktuálne, je to engine, ktorý má najaktuálnejšiu databázu, tak je pravdepodobné, že bude schopný odhaliť čo najviac tých vzoriek a tým pádom to bude jeden z tých engineov, ktoré určite použijem. A tie, ktoré vynechávam potom pri takomto vyberaní, či už pri neutral, alebo povedzme tom higher výkon, kedy použijem len 25% dostupných engineov, tak vyberám práve tie, ktoré sú najaktuálnejšie potom. Z toho poolu, ktoré som definoval ako administrátor, ten forefront takýmto spôsobom hľadá a vyberá. Oni sa aktualizujú v momente, ako vychádzajú tie aktualizácie. Uvidíte o chvíličku ten progres, ako to funguje. Takže naozaj pri tom performance ja som schopný takýmto spôsobom nastaviť ten výkon, že vlastne ak ma zaujíma výkon a tu security, ja sa spolieham na to, že proste je tam niekoľko tých engineov, tak ho nastavím povedzme na ten vyšší výkon a 25% dostupných engineov z tých všetkých, ktoré tam sú z toho poolu, proste bude preliezať a bude špekulovať čo s tým, alebo mi ide naozaj o maximálny výkon a potom jeden z nich, ten najaktuálnejší a to už nevyberám z tých 5, ale zo všetkých 8, ktoré sú k dispozícii. Tak vyberie ten, ktorý je najaktuál, ktorý má najaktuálnejšiu databázu a ten použije pre oskenovanie vírusu a ideme ďalej. A nie teda oskenovanie mailu. Jo? Čiže ja mám možnosť zladiť a z praxe je možné povedať úplne spokojným svedomím, že forefront nezaťaží váš Exchange alebo SharePoint server o nič viac ako akékoľvek iné antivírové riešenie. O security by sa dalo potom podiskutovať, čo by mohlo byť bezpečnejšie. Samozrejme hovoríme o tom, že mám ten forefront nastavený na neutrál smerom k vyššiemu výkonu. Ne? Pokiaľ nastavím maximum security, tak isté, že ten forefront bude o niečo zaťažujúcejší, tá istota bude na druhej strane o niečo vyššia. Požiadavky takého forefrontu pre Exchange server, tie hardwareové požiadavky možno nie sú malé, ale zase keď sa podívame na to, že je to určené pre Exchange server sám, nemá zrovna skromné požiadavky, že? Takže vlastne ten forefront, to, že očakáva aspoň dvojjadrový procesor a 64-bitovú platformu a aspoň 2 GB RAM, tak to vlastne nie sú prehnané požiadavky, veď to sú požiadavky, ktoré na ten Exchange tak či tak rád musím. Tak čo? A že potom naozaj si môžem dovoliť spokojne povedať, že forefront je porovnateľný výkonovo pri týchto nastaveniach s iným antivírovým riešením, akýmkoľvek. Forefront samozrejme je manažovateľný, má tu svoju konzolu, keď mám ale Exchange 20, tak je to celkom ako problém potom pobiehať od mašiny k mašine, od konzoly ku konzole a definovať na všetkých naraz. Takže, a to by zase nebol Microsoft, aby to nedal ako samostatný produkt, že, za ďalší peniaz. Uvoľnil produkt, no, je to kšeft, no. Je to Forefront Security Management konzola, ktorá integruje správu všetkých forefrontov.
Ale zase na druhej strane všetkých forefrontov, či už client security, či už exchange security, alebo SharePoint security, alebo OCS, proste všetkých forefrontov. Takže vlastne ja získavam celkom slušný prehľad o tom, ako na tom tie moje exchange a SharePointy sú, kde sa čo deje, či sa aktualizujú, prípadne keď potrebujem niekde zmeniť konfiguračnú hodnotu, tak ju mením tu. Tá konzola to potom vynúti na tých ostatných. Nemáme tu na riešenie formou skupinových politík, proste rieši to konzola. Hej. Takže potom možno by to stálo za zváženie, že by sme doplnili takúto konzolu do toho nákupu. Hej. Príjemné je možno aj to, že stále zahrňa a stále pracuje aj s tým starším antigenom, ktorý máme pre Exchange 2000 alebo 2003 systémy. Jo. A prečo nie? Poskytuje tiež reporty. Čo je asi normálne, že by sme očakávali, že poskytne reporty, akým spôsobom zachytil, že zachytil nejaké vírusy, akým spôsobom a že zachytil nejaké, povedzme, tie kľúčové slová, koľko ich bolo, aké akcie boli vykonané, teda aké stanoviská k tomu tie servere zaujali, že sa naplnila, povedzme, nejaký last default rule, deny all, alebo sme tam definovali trošku ináč tú politiku. A v akých podobách máme zrovna tie antivírové databázy a kde teda možno meškáme s nejakou aktualizáciou, ne? Prípadne čokoľvek. Samozrejme, je to integrovateľné s Operations Managerom, čo je asi pochopiteľný krok u Microsoftu, pretože Operations Manager je manažér, nástroj, ktorý nám... Ano? Nástroj, ktorý nám umožňuje v podstate spravovať to naše prostredie. A keby som chcel byť naozaj pohodový administrátor, tak ma to bude niečo stáť, ale nakúpim Operations Manager licencie, nacvákam Operations Managerom na všetky mašiny, vyložím nohy na stôl a jediné, čo ma zaujíma, je, aby išiel Operations Manager. Pretože to je mašina, ktorá mi komplexne dokáže sledovať akýkoľvek Microsoft produkt. Dneska naozaj akýkoľvek Microsoft produkt. Aktuálne podporovaný, pochopiteľne. Aj. Nie staré, ktoré už vypadli z podpory a nie tie, ktoré sú release kandidáti napríklad. No aj asi tiež pochopiteľné, ale dokáže mi monitorovať a prípadne manažovať ten stroj na základe jednotlivých tých politík a definícií. Takže Forefront Security sa nám integruje do Operations Managera, celkom pochopiteľná vec asi. Že tie enginy sú schopné reagovať naozaj do 5 hodín. Funguje to totiž to tak, že Microsoft pravidelne kontaktuje, a myslím, že 20-minútové intervaly sa uvádzajú, pravidelne kontaktuje tých svojich vendorov, čiže CAčko a Kaspersky a ďalší týchto partnerov, ktorých má, kontaktuje, zisťuje, či majú alebo nemajú novú databázku. Pokiaľ áno, pochopiteľne ju stiahne. Túto databázu, ktorú stiahol, následne spracuje ako Forefront Engine Update. Forefront Engine Update, čiže prepracuje to do tej aktualizácie pre Forefront, zabalí to príslušným spôsobom, skúsi na tom otestovať nejakú vzorku vírov, či to naozaj reaguje, nereaguje. Pokiaľ to reaguje, digitálne podpíšeme a vypublikujeme na Windows Update, odkiaľ to ťahajú proste tí Forefront manažéri. Čiže potom tí agenti, ja sa stále pripájam na Windows Update, odkiaľ ťahám patche a pokiaľ máte VSUS, tak na tom VSUS-e vydefinujete, že chcete aktualizácie aj Forefrontu a hotovo. Vyriešená vec. Jo? Nemusíte sa ďalej starať, VSUS možno máte tak či tak. Čiže vlastne updater tých vašich systémov máte. No a pochopiteľne tí klienti potom to ťahajú z tých svojich VSUS-ov, alebo možno priamo z Microsoft Windows Update-u. Závisí, ako máte nakonfigurované to vaše prostredie. Tak nejak vyzerá konzola. Tá management konzola je prehľady. No nejaké reporty. Detection report, mail flow report. Komu to išlo, komu to nešlo. Na správu. Je to webovo orientovaná konzola, nie MMC. Je to web-based konzola. Tá management konzola toho riešenia. Čo môže byť príjemné, pretože v podstate pokiaľ si ju vypublikujem cez to UAG-čko alebo Threat Management Gateway, tak ju dokážem spravovať kedykoľvek, odkiaľkoľvek. Nepotrebujem RPC konektivitu kvôli MMC-čku, proste mám to web-based, pohoda. Tak skôr pre zaujímavosť, nejaký Ctrl-C, Ctrl-V o tom, čo to dokáže s Operations Managerom. Proste Operations Manager má svoje databázové aktualizácie a databázové pokyny pre Forefronty. Dokážeme vyvolávať akcie, dokážeme na ne reagovať, dokážeme sledovať tie Forefront mašiny, Forefront engine, akým spôsobom sa chovajú, prípadne ich automatizovať, čiže automaticky reštartovať, vypínať, zapínať, čokoľvek. Jo. Podívame sa trošku bližšie na ten Exchange server. Ja sa chcem vás opýtať, či vy sa nechcete niečo mňa opýtať.
Máte otázky k tomu, čo som zatiaľ vravel? Nemáte. Vás to dostalo úplne, že? Alebo sa už tešíte na raut. Dobre, poďme na ten forefront pre Exchange. Je to 64-bitový systém, zabudnite na 32, to je proste mŕtva vec už pre Microsoft. Jo. Windows Server 2008 R2 je 64-bitový operačný systém, pre ktorý máme 64-bitový SharePoint, pre ktorý máme 64-bitový Exchange a preto máme 64-bitový forefront pre tieto produkty. Takže je to plne 64-bitový systém. Je to lokalizované, nie pre nás, neviem teda ako pre vás, pre mňa rozhodne to sú cudzie jazyky, jedine tá angličtina, rozumiem, španielčina, taliančina, ruština, je síce fajn, ale no, keď je problém, tak je to skôr na škodu, že ste si to prepli do takého jazyka asi. Takže. A podporujeme aj klastrované exchange, pochopiteľne, hej. Je to nie je problém, Microsoft naozaj pokrýva veškeré svoje produkty vo všetkých svojich konfiguráciách, čiže nie je problém, aby sa vám stalo, alebo nemalo by sa vám naozaj stať, že narazíte na nejakú variantu, podporovanú, Microsoftom podporovanú variantu nasadenia, povedzme, exchange a nebudete na to schopní nasadiť forefront, alebo SharePoint, hej. Či už klastrované, alebo neklastrované, v akejkoľvek podobe tá podpora tu je. Ja som schopný definovať potom, čo sa má skenovať prioritne, okrem teda tela, do čoho mám a nemám pozerať. Definujem tie výnimky oproti takému File Server Resource Manageru, ktorý možno poznáte, ktorý definuje, čo tí užívateľia môžu a nemôžu ukladať na file servere. Tak toto sa podíva nielen na príponu, ale aj na hlavičku. No, aký File Server Resource Manager sa díva na príponu a tým pádom užívateľ, keď zmení príponu AVI na DOC, tak to proste uloží. Tuná nie, pretože tuná sa podívam naozaj do tej hlavičky toho súboru a ja som potom schopný naozaj povedať, či je to exáč, alebo to nie je exáč, prípadne je to komp tváriaci sa ako exáč, alebo čokoľvek. Príjemné na tom tiež je, že som schopný definovať jednak poradie tých filtrov, čiže vlastne potom vidím na základe, ktorého to bolo vyhodnotené a k tomu tiež definujem tú akciu. To znamená, či to len bloknem, alebo to len označím, alebo to rovno zmažem a tiež vieme definovať potom smerom dnu, smerom von, prípadne hovorím, že smerom dnu MP3 je väčší ako 2 mega, no neviem, MP3 či je zrovna dobrý príklad, ale OK. Na tých OCS-kách by to mohlo byť zaujímavé, pretože to OCS-ko v podstate konvertuje hlas do WAVu alebo MP3, podľa toho, aký kodek tomu dáte. A pokiaľ vám niekto volá, a nedovolá sa, či už na váš mobil, ktorý máte vydefinovaný na tej pobočkovej ústrední, alebo teda v rámci vašeho hlasového riešenia, alebo tú pevnú linku ako vašu klapku, pokiaľ sa vám nedovolá, no tak samozrejme sa nahrá záznam, čiže odkaz, ten je skonvertovaný do MP3, WAVu alebo teda definovaného formátu a poslaný do vašeho mailboxu ako príloha. No takže preto potom môžem definovať, že také nejaké MP3, povedzme do 2 mega nerieš, to sú pravdepodobne záznamy z tohto tu. I keď iste, asi by som to neriešil, tak to možno nebol dobrý príklad, pretože maily prichádzajúce z OCS-ka by som asi celkovo vyňal, že veľko. Možné riešenia, čo s tým ten exchange? Skip, detect only. Povedzme sa, učíme, nasadili sme, kúpili sme, tešíme sa z toho. Zatiaľ nič nemážeme, jeden nikdy nevie, či sme niekde niečo neutiahli moc silno. Takže dáme skip, detect only, tým pádom do hlavičky mailu, pardon, do toho subjectu pribudne informácia, že possible problém. A vy sa rozhodnete, čo s tým. Nastavíte si možno v Outlooku alebo priamo na exchange pravidlo, že to má mrskať do nejakého špeciálneho adresára, kde tu a tam pozeráte, či teraz sú tam naozaj len to, čo by malo byť pôvodne odmazané a teda či detekujeme OK. Alebo to začnete removovať. S tým, že removnete buď všetko, alebo len obsah. Povedzme ten problematický file. Exchange vidí aj do zipu. A SharePoint je to. Vidí aj do zipu, pokiaľ nie je zaheslovaný. To je asi pochopiteľné. Ale vidí aj do zipu, dokáže vybaliť všetky tie fajly, podíva sa, čo sú to za fajly, či teda ich má, alebo nemá sledovať. A pokiaľ ich má, alebo pokiaľ ich teda má sledovať, tak ich prelezie, podíva sa. Pokiaľ je zip v zipe, ani tomu nevadí. Proste ďalší zip, ktorý musím spracovať. Čiže dokáže rozpakovávať postupne všetky tie fajly, podívať sa do nich, zistí, že tam je nejaký ten file, ktorý mám oskenovať, oskenujem, pokiaľ je to škodlivé, vymažem tento jeden file, zase to celé zazipujem a posielam ďalej. S poznámkou, že zo zipu bol odstránený konkrétny file, teda meno. A prečo? Aj na základe čoho som rozhodol, či už na základe nejakého pravidla, to je jedna vec, alebo na základe toho, že proste to je nejaký detekovaný vírus na základe nejakej tej vzorky a mena. Ja? Čiže povedzme, našiel tam ten exáč,
filter rule hovorí akýkoľvek exáč, určite mažem, ani nerieš. To môžem tiež pre urýchlenie celého toho procesu rozhodnúť, že proste akýkoľvek exáč. A ideme ďalej. A? Miesto toho dostávam tú informáciu, že vlastne bolo vymazané. Prepáč. Kontaktuj svojho administrátora. No, exchange. Mám možnosť z tých vôz... Môžete, áno. Viete programovať? Sú API. Čiže ak si naprogramujete. Nemáme možnosť nejak vydefinovať, že by som si sám vypísal. Že by to malo nejaký interfejs. Interfejs to nemá ešte. Na to, aby som definoval vlastné nejaké tieto hlavičky. Áno. Mal som príklad u zákazníka, kde asi mali nejaké dat súbory. Proste nevedel som presvedčiť, aby to že kedy taký dát a kedy onaký dát, hej? SharePointy sú staršie, 32-bitové, takže vlastne tam podporujeme aj 32-bitový SharePoint, pretože Exchange, ktorý je podporovaný forefrontom, je Exchange 2007 a ten do produkčného prostredia bol len 64-bitový. Je pravda, že 2007-čkový Exchange existuje tiež, ale je určený iba a výhradne na testovacie účely, že? Takže tam si môžeme dovoliť a používať len 64-bitový forefront, ale na... Má mi tam chýba ječko. Na SharePointu skrátka máme 32-bitové SharePointy, máme 64-bitové SharePointy, lokalizované do tých istých 11 jazykov, ktoré sme mali na Exchange-och, takže zase sme sa ďalej neposunuli. Microsoft by nebol Microsoftom, aby neintegroval riešenia. Microsoft má ináč výborné riešenie na správu práv v podobe Active Directory Rights Management Services. Kto máte? RMS-ko? Nikto. Škoda. Dobrá vec, naozaj dobrá vec. Hoďte do Google a podívajte sa, na čo je všetko, je to dobré. Každopádne RMS-ko dokáže šifrovať obsah, aby sa k obsahu, pretože mne častokrát nestačí NTFS správa a FS šifrovanie nemusí byť vždy to ideálne, aby som chránil obsah fajlu. Ja potrebujem definovať častokrát nejakým spôsobom, čo je confidential, čo je restricted, čo je top secret, napríklad, keď už sa teda držím nejakej tej americkej terminológie, tak určite máte svoju, ale skrátka máme klasifikáciu dokumentov, potrebujem zabezpečiť, aby príslušní užívatelia mali aspoň read access na ten obsah, príslušní správcovia obsahu potom musia mať full control, že? RMS-ko je presne to, čo zabezpečuje takúto funkcionalitu v Microsoft prostredí. A ten SharePoint, a respektíve SharePoint, ktorý má takéto dokumenty, tej SharePoint library, tak ten forefront klient nemá problém s tým RMS-kom. Nevadí mu. My do obsahu sa proste podívame, je to zakázané, OK, sorry, žiadne také confidential. Jo? Tých samých 5 engine-ov. 8 engine-ov a 5 z nich si naštartujete. Ten samý spôsob definovania, čo je povolené, čo je zakázané, takisto vidí do zipu a takisto sa aktualizuje. Proste skvelá vec. Tu mi vypadol celý slide, nielen písmenko, nevadí. Sme pri klientovi. Forefront Client Security. Nástroj, ktorý v podstate nasadzujeme na tie koncové stanice, na tých klientov. Nepovažujte za klientov naozaj len tie klientské mašiny, sú to v podstate všetky ostatné PCčka, na ktorých nemám dedikovanú službu, pre ktorú máme vyslovene riešenie. Hej. Máme forefront exchange, čiže máme forefront pre exchange, aby sme dokázali riešiť a filtrovať poštu. Máme riešenie pre SharePointy. Nemáme samostatné riešenie, povedzme, pre tú našu bránu, pre tú úžasnú Threat Management Gateway. A my ho ani nepotrebujeme, pretože Threat Management Gateway má antivírové, anti-malware, anti-čokoľvek integrované v sebe. Parádička, paráda. Čiže vlastne čokoľvek, čo prelieza firewallom, ja vidím, čo to je. Čo ten user ťahá a prípadne to rovno useknem. Takže potom na všetky ostatné stanice, hej, máme forefront client security. Tento klient security podporuje čokoľvek od XP-čka zo Service Packom 2 vyššie. Hej. Visty, Windows 7, Windows Server 2003, Windows 2008 a to i v Core verziách. Nemá problém, dokonca máme paky v podstate a máme návody na stránkach Microsoftu, ako konfigurovať takýto forefront klient pre špeciálne služby, ako je napríklad Active Directory. Čiže aby zbytočne nešahal na Active Directory databázu, kde teda vírusy hľada rozhodne nemusí napríklad zatiaľ teda, hej, ešte ich tam ukladať nevieme. Ako sa dívať povedzme na DHCP, DNSK a podobné veci. Jo? Čiže vlastne dokonca hotové skripty, ktoré spustíte, tie PowerShellové skripty a skonfigurujú vám, ešte nie forefront client security, ale forefront endpoint protection, ktorý je jeho nástupca,
Tento nástupca už je vo verzii Release Candidate, takže vo veľmi blízkej dobe teda bude plnohodnotné riešenie na svete a Forefront Endpoint Security bude riešený a bude ovládateľným PowerShellom, takže vlastne hotovými skriptami zdefinujem vlastne výnimky a čo má, čo nemá sledovať, prípadne nejakým spôsobom alertovať potom, hej, naspäť tieto jednotlivé problémy. Celé je to postavené nad VSUSom a MOMkom, čiže v podstate ten Forefront Client Security mi dáva vlastne iba konzoly, ktoré sedia potom nad VSUSom, pretože VSUS ťahá aktualizácie, ja si nastavím, áno, poviem tomu VSUSu, stiahni mi Forefront klienta, stiahuj mi jeho aktualizácie, automaticky approvnem Virus Definition Updates, aby teda išli okamžite do siete, ako sú. Že, no a potom sa v tej konzoli dívam akurát do reportov, pretože máme opäť na tých našich klientoch, máme agenta, ktorý rieši jednak službu antivíru a samozrejme rieši potom aj službu vynucovania politík. Opäť to nie sú politiky definované priamo cez skupinové politiky, i keď využíva sa mechanizmus group policy, ale tie politiky needitujem cez group policies, ale práve cez konzolu Forefront klienta, kde vydefinujem, že vlastne ten užívateľ nemá vidieť žiaden error, že ten užívateľ má alebo nemá vidieť povedzme len errory a nie warningy. Akým spôsobom sa postaviť k akému typu hrozie, pretože Forefront klient detekuje a nejakým spôsobom vyhodnocuje, čiže dáva akýsi ranking, hodnotenie podľa nejakých hviezdičiek, hovorí, aká závažná je tá hrozba a na základe takéhoto rankingu, čo má teda urobiť ten klient, koho ísť budiť, poslať SMS-ku cez nejakú SMS gateway o 2:30 ráno, že niečo som našiel nové, príď sa podívať admin, mám tu skvelú vec, robí to divy a ja neviem čo s tým, ne, alebo podobne. Takže potom máme vlastne takýto mechanizmus Forefront Endpoint Security, ktorý príde, čiže vlastne ja cez Active Directory nanútim tým klientom, ono sú to MSIčka. Teoreticky ja to viem inštalovať aj ako software cez Active Directory, ale asi bude pohodnejší ten VSUS naozaj. Tie nastavenia toho klienta prichádzajú potom práve cez Active Directory, i keď nie priamo editujem tieto definície Group Policies, na to máme tú konzolu, ono to založí Active Directory Group Policy politiku. Keď ju ale otvoríte tým Group Policy editorom, tak ju pokazíte, tak to radšej nerobte, to vám hovorím rovno. Hej, na to máme tú konzolu. No a potom pochopiteľne cez Active Directory na ten VSUS ja sa kontaktujem a reportujem o sebe. VSUS nám potom robí krásne štatistiky a reporty do MOMu. A zase MOM dokáže sledovať a reagovať na tie zmeny alebo na to, že sa mi klient nehlási už štvrtý deň. Pre Boha, čo je s ním? Kde je? Aj VPN-kár, on je bez connectivity, chudák a podobne. No. Takže veškeré takéto veci potom, čo ja získávam ako definičné vzorky, prichádzajú do toho môjho prostredia, tak ako sme o tom hovorili práve na tom exchange. Forefront Endpoint Security, ako hovorím, ktorý prichádza, bude pre vás zaujímavejší práve z toho titulu, že tento client security je asi 3 roky starý, čiže beží na 32-bitovej platforme iba, vyžaduje 2005-kové SQL-ko, a nie 2008-ku, a nie je inštalovateľný na tie povedzme 64-bitové stroje. Myslím, to riešenie, klient áno, ale to je proste klient. Iba, teda ten antivírový agentík. Takže Endpoint Security potom bude inštalovateľný aj v tých, povedzme, modernejších prostrediach. Sa vám už podarilo kompletne premigrovať na 2008 platformu. Ne? Bude podporovať PowerShell. A čo je možno asi najpríjemnejšia novinka, máte Configuration Managera? Kto máte? Jedna ruka. Dobre, ale tak vás to poteší, pretože ho budete môcť nasadzovať prostredníctvom System Center Configuration Managera ako ďalší produkt. Aj to spravovať a integrovať to s MOMkom, čiže v podstate sa z toho stáva štandardný ďalší produkt ako čokoľvek iné, čo cez Microsoft dávame na tých klientov a definujeme, riešime a spravujeme. Proste dochádza opäť k unifikácii pre mňa ako administrátora. No, ďalší package. Vypublikujem prasto tam a neriešim. Endpoint Security 2010. Pekné štatistiky robia SQL servery, SQL reporting services, pekné grafické. Mať väčší projektor, tak to aj vidíte dobre. Je to hold proste čitateľné, je to fajn, takže poteší. Okula hodiace, nemôžem si pomôcť. Niektoré tie reporty, ktoré takedy bývali, on to síce bol report, ale predsa len podívať sa na hromadu čísel a dvojfarebný graf, červená, čierna, čiera, nič moc. To, čo to dokáže dneska, je to proste fajn. Kde som to nasadil, nakoľko úspešne, kde som to pochcel nasadiť, ale zlyhalo to. Kde som to nenasadzoval, otázka, prečo? No, normálne sa vás to opýta, prečo? Čo už? Čo tam ešte máme? Malware summary. Je, koľko škodlivého kódu sme našli. Alerty boli vygenerované, ale neposlal som ti, nechcel si. Ale boli zaznamenané, ja o nich viem, neboj. Je.
Computer summary, prípadne security state assessment. Ty počúvaj, administrátor. V poslednej dobe ako si preveľa warningov, tretie vrstvy alebo tretie triedy, trojhviezdičkových. Jak to? Čo to? To tu nebývalo. Za posledný mesiac je tu trojnásobný nárast takýchto warningov. Nechceš s tým niečo robiť? Ne? A podobne. Toľko forefront. Čo vy na to? Nie je drahý. Môže byť, že? Ja myslím, je to výborná vec. Nie je drahý. Na forefront klienta licencia pre jedného užívateľa na rok $12. A to je štandardná cena. Čiže keď zoberiete obchodníka dvakrát na obed, možno aj za 10 bude. Možno zjednáte lepšiu cenu. Konzola stojí $50. No nekúpte to. Keď to chcete kúpiť so SQL serverom, ktorý k tomu potrebujete, tak to bude drahé riešenie. SQL server standard do 500 užívateľov, do 500 klientov. Vrátane exchangeov, vrátane proste tých endpointov. Takže ak mám 500 staníc, ak mám viac ako 500 staníc, bude to chcieť Enterprise SQL-ko. A to stojí $5,000. To už nie je lacné, ale to už možno máte, tak či tak SQL-ko. Masé, dostávate SQL-ko aj s konzolou $50, tak ako to už je v cene. Ja? Tak jo, forefront. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť. Pozývam vás týmto do GoPasu na hody. A vidíme sa zase zajtra na ďalšie prednášky.